Jaký mám šanci, ale... Čo tam robila táto taky? Dneska to bude ani... Kamerou, tam bude boj. Vyzerala taká, ona tam je 5 dní a prechladla tak pravá, má strknutý nohu, nemôže sa pustiť. Něco dobrého, dej zdravého, ale určite si ti to bude líbit. Na koreň, je to toto. Když na koreň, tak ideš deli. Na koreň, vieš? Už to asi obiehli. Kam si biehli máš? Nie, dáme diskvalifikovala. Víš, Tomáš, túto zväzku som ti ja osadil. To mi predpovedal. Pred 15 rokmi. Aj potom... Ty si odbočíš doľava. To budú dve cesty, tak všetko doľava. To budú taký hlavy, na drugiačku, čo máš taký hlavy, trojuho cesty, Tempo, tempo, tempo! Posledný skoro. Tak. Vy to majú povedali, že ťa zoberme auto. Tak Fejs už je dávno hen tam ušiel. Ja si sa ho pýtal, tak on čural. Kto ešte nemal? No bude. Bude, alebo... Ja už som uvoľnila miesto. Aj 100 metrov predsa. A málo čo? Málo asi treba dať. Čo tu? Ešte chceš? Nech sa najedia tí, čo boli. Ale je to doma, podal si. No vám tady končí ešte to má. Tak toto je, jako chodnička. Kdo sa vás Teď začíná doba největších závodů. Citadovou, Malých Karpatů. Že se divím, že vy končíte z toho. Je, to je sezónálne tréninku. Teď končí příprava a začínají ostrý závody. Ostré závody, Isáka. Hej, Ondo, ešte teraz len uvidíš. To bol na tréning, som tam mal. Tak to Luboš říká, to jsem tak dlouho neříkal. Kde to Sú to záťaž, tak si diskvalifikovaní, tak to už by bolo tak špecificky na nich stávané, ale keď to sa namiesto toho nejaký bežec, že robí 10 klikov, tak tých 10 klikov si natrénuje doma, nie? Keď sa si nenatrénuje, že zdvihni 100 kg by si nezdvihol. Jasné, ty máš šancu. Akože vytlačiť by si vytlačil na nohách, ale keby si mal zdvihnúť zo tiež zeme. pokiaľ sú tam len také disciplíny v tých oných, akože v tom onom, že zdvihni. Tak už sa tam napchajte, vypite si a bude treba čapkať. Bo sponzory nám ujdu. Sponzory ujdú. Oni majú málo času vždy.
Popper, áno, to sponzoroval. Ja som prišiel, odkiaľ bol ten Nony. Ja keď som schádzal dole, tam bola na tom buku nalepená z druhej strany, že nejaká chata pod skalami. A to asi stalo pod tým, že niekto to vyniesol na ruku, ktorý si to vyniesol na hráč. Vieš, že tabulu a že čapujeme, vieš, taká tá tabula, a to tam vyniesol hore. A vieš, pred cieľom 200 metrov, a to taká tabula, že čapujeme pod tým. To je tá práva tabula. Počkaj, to je tá nová reštaurácia pod kopcom. No, a ja som to našiel na ruke pod radou, a už je to pod roháčom. To je putovné. Ale ja. Dobre. Chceš všetci? Všetci ste tu? Vážení a milí, pečení a hnilí, som poctený, že môžem vyhlásiť víťazov 6. ročníka Tour de Považe v roku 2013. Robím to zadarmo, toto vyhlasovanie, ja som sa najedol, napil. Takže na 3. mieste v tomto ročníku skončil jeden z hlavných organizátorov, a to tu nám Mišo Letko. Keď sa udrží na stupienku, dostane cenu. Vidno, že toto je rodinná súťaž, to je Mafia Miro. Len veľmi krátke etapy spôsobili, že nie je víťazom. A logicky víťazom sa stal najrýchlejší bežec, najväčší športér Lukáš Martinka. To není rodina. To není rodina. Ale teraz poprosím lepé devy, aby odovzdali ceny. Danka, nie Miška jedine. Tak poď, Anička, ty si aj minul. Poď. Toto je pre tretieho, pre modrého. Najmenší. Nie, nechaj. Toto je pre druhého, pre zelené. Teraz druhý. No teda. Ešte poď s Tomáškom dať. Aha, čokoládu daj Lukášovi, červenému. Choď, budeš a maminka ťa počí. Choď, bežkaj. No ale počkaj, to ešte nevyhlásil Ujo. Či už vyhlásil? No, prvý Lukáš, som povedal. Áno. Anička. Ale neboli žiadne ovácie, tak im ešte Lukáš, ty už to poznáš. Áno. No ešte prosím všetkých účastníkov, aktívnych, neaktívnych tam. Tak poďte sem ešte, odchodíte sa. Teda všetci tam, dokiaľ ešte sa zdržia. Ľubo. Tak už štyroch, či nás nepočuli chlapi. Poďte rýchlo, lebo oni padajú. Pán Kováči. Aby Miro Labudík veril, že sme tu boli. Všichni. Sú tam. Vihničkovci, Kováčikovci. Vyzvali, že sme nepotekali, ale my to ne. Poďte kucháč. Ja mám malý objektív. Spránkali na zem. Máte niekto poriadný potákaj? Môžeš búchať. Chyba tam tu jeden obor. Že tu nie je no, Natálka. Nevedia si to do toho, ale Zora mi vyber, takto. Takže 3-2, Natálka. Ani Martinovi. Radek, poďme a ideme. Nie? Dobre, takže 3, 2, 1. No nie. Všetky tí Syriči. Ešte. Jak sa hovorí nejaká blbosť? Čo sa všetci hovno? Tak sa píše blbosť. Dobre, vyše už nemám, lebo nemám filmu. Nebel tak nesmieš byť. To nesmieš ho. Nechaj ho, on má ubližené, nemôžeš ho. Nechaj ho. Nechaj ho. Natálka. A s tými kvietkami v romantickej zátiši. Natália. Dobre. Maj si ho zahradiť. Na ústech behaš. Ukážeš? Boha, fotte co. To nestriekaj, to škoda. Radšej vypijeme, no. Isto, že ho vypiješ ty prvý. To vypiješ zase o pivo. Však ja len trochu to vypije a potom ostatné. A bol ty, rok bol henton. Je to vypláchle? Nevadí. Áno, uvarím. Takú bez cukru. Mlieko a nespočí. Kto ešte si dá kráľ? Že malo, a ty ťa skladok.
Odfoďte, ja si dám. Zalievanú či nesku? A z mlieku? Chcela šampanské. Dívaj sa na mňa, nie do... Do poháňa. Ja som to zapalil, akože ja si hovorím. Ja som sa na to pozrel, keď som mal hlavu. Ešte to nepúšťaj. Nikto nezískal, každý sa do... Ty čo, získali sa možno do... Co to je? Víťazovi tam je mlieko. Co to je? Dohodne sa Čo je? To nemôžeš. ukázať tú svojmu mestu a okoliu. Mlieko je spadnilo jízdu dá. Novomoštenci, traktor sa vybalil. Ďalší, kto je na rade? S traktorom? Maťo, chceš? Radek! Daj sem. Ešte Radek! Víťazného pohára. 12 očíkov. Nevadí, ale... Ako ale môžeš mať niekedy buď. Ale zápisné si dal, tak čo? Bude to teraz keď sme chodí častejšie, tak... Možno to pohári. Přeběh toho Veřovického hřeba. Radek sa sem presťahuje. 17 kg. A bude to... Ještě na to zvu, tam